Áno, naozaj krásne ráno prajeme všetkým na komplet celé Slovensko. Od to všetko v poriadku? Áno, áno, sme sledovali mikrofón. Áno, áno, pani Gregorová je dnes medzi nami. Dobré ráno. Dobré ráno. Vítam, dobré ráno. Rov Pavlík taktiež. Vítaj medzi dobré nami. Áno, pekné dobré ráno. S ťa by vypadnúši pár z Let's Dance Rumba. No. Rozhodla o tomto celom. Nie, porota. No áno, ale Rumba bol ten tanec, ktorý... No, tak ale... Dobre, takto. Aký pocit ste mali obidvaja zo vstupu do tohto kola? Z toho samotného tanca, celkovo proste tej atmosféry, ktorá bola okolo toho? My dobrí. My sme mali pocit, že sme to pekne zatancovali. Dobre som sa pri tom cítila. Pochopte, že v tomto veku sa zvrtať vedľa mladého chlapca je dar z nebies. Takže super. Všetky 70-tice mi môžu závidieť. A ešte v rumbe. Všetky 70-tice sa vedia tak zvrtať. Je to trošku incestný tanec, ako som povedala, v tomto prípade, v tejto vekovej kombinácii. Ale príjemný. Ja som nemala pocit, že by sme to nejak veľmi pokazili. Pán chlapček niekoľkokrát spomínal pri rôznych pároch, že užili ste si to, vy ste povedali, užili, ano. A to je dôležité. My tam nie sú dôležité. Užili celý ten čas sme si užili. Áno, od začiatku, keď sme sa prvýkrát stretli a až doteraz. Tak, ja som bola veľmi rada, že voľba padla práve na Robka, ktorý je veľmi trpezlivý, úžasný a vedel, že nemá vedľa seba Isadoru Duncan, že sa musím ozaj učiť každý krok. A to nie je to, čo včera ma trošku naštalo, že nie, nemám rytmus. Ja rytmus mám, ale kroky, to sa treba nadrviť. Ja by som chcela dať Zdenkovi Chlopčíkovi a Tatiane Turčina Poničná, nech sa ju za 3 dni naučia. Chcela by som to vidieť. Toto je to, že mnohí si to neuvedomujú, že naozaj ten program je tak nabitý, že naozaj na tú prípravu samotnú je relatívne malý čas. Dobre, vráťme sa teda k tomu úplne možno prvému tréningu vášmu. No. Ako prebiehal? Už ste vedeli, idete spolu tancovať, čiže už tie oficiality ste mali za sebou. Prvý tréning ako vyzeral? Normálne som priniesla jedlo. Ako na každé kolo. Štandard do dancoviek Peťkovi Modrovskému, lebo tam sú úžasní mladí ľudia, ktorí tam vedú kurzy a snažia sa, hovorím, na čo by odbiehali alebo si objednávali nejaké krabičky, keď im môžem navariť. Tak sme sa. A vedela som, že aby Robko bol nasýtený a bol pokojný a kľudný a nervózny nebol zo mňa. No takže bola taká dobrá rodinná atmosféra a tam vôbec to pôsobí v takej atmosfére rodinnej. Dozvedela som sa, že Peťková mama takto vyvárala, ale teraz ju boli rameno, takže Danuška nevarila. Ja som to prevzala nevedomky, tú funkciu. No takže sme začali trénovať, ale na ten válc, ktorý si myslím, že bol veľmi pekný. Bol. A porota stála. Áno, všetci. Stála na prvý tanec. V prvom tak kole. Tak sme mali strašne jakoby dosť veľa času. Tak preto tak vyzeralo. Tam asi mesiac, ak sa nemýlim, že je to tak, hej, mesiac, hej. No. A to sa za ten mesiac učíte iba ten jeden my tanec? My sme sa jeden, niektorí sa učia aj 5, ale ja nie som taká optimistka, že som, by som si hovorila, že až do 7. kola pôjdeme. No. Ale tak boli tam nejaké tie základy, hej, z každého tanca, nie zo všetkých, no, ale hej, aby mala, aby proste mala áno, ale predstavu. Áno, si mi to miešal v tej hlave. Áno, a potom som zistil, že to nie je až taký dobrý nápad, lebo potom sa aj to všetko zmiešalo, takže tam sa viac sústredili na tie prvé dva. Ja milujem vašu úprimnosť, naozaj. Ale úplne. Tak, to tak ako to je, tak to proste pomenujeme. Áno, Robko, neplecem čaču, lebo v tom valci ju urobím. To nejde sa popliesť, tak sme si urobili týždeň čači. Fúzia, bola by to fúzia. Áno, a bolo by tak, možno by sa pozerali. Že čo to je. Že to je niečo nové. Ešte by som sa vrátila k tomu jedlu, lebo to nebolo iba teda na tom prvom stretnutí. O Haničke je naozaj známe, že to nie je o tom, že nakrmi v úvodzovkách 10 ľudí, ale celý štáb. A tých ľudí tam nie je málo. To sú rezne, to sú tortily, štrúdle. Tortilky, áno. No, to, mňa to baví strašne. Na toto som sa tešila. Áno, že sa opýtam. Aha. Nie, že sa opýtam, že to fakt ja sama všetko sa. Toto robí. Sama, ja to mám raz, dva, keby tak mi išli tie kroky, tak som mne majsterka sveta spoločenských tancov, ako to varenie. Nie, ja mám už taký systém, mňa to baví. Nie, mňa baví, keď ľuďom chutí, keď je tam pohoda, pretože ozaj musím povedať, že to nie je o nás, čo tancujeme. Jako samozrejme, to ten finálny efekt je, ale tam je to je taká konštelácia tak obrovského štábu, od posledného rekvizitára, zvukára, osvetľovača, produkcie kostýmerov, maskérov, že to, čo vidí divák,
to už je len taká fakt čerešnička na torte. Aby to fungovalo, klobúk dole pred režisérom, pred všetkými týmito ľuďmi, tak prečo by som to nedoniesla? My vás poznáme takto, ako teraz tu sedíte, takto rozprávate. To my vás takto vnímame, ktorý až tak veľa času s vami netrávime. Ale Robko už mal možnosť vás poznať aj viac, súkromnejšie. Aká je, pani Gregorová, povedz, čo ťa možno prekvapilo, čo si nečakal, že bude? No, čo ma prekvapilo, že je taká energická, akože to, ja keď som... Taká stará, taká energická. Nie, stará. Aj. Veďkom iba, hej, skúsená. Je, že len Michalská brána niekto má. Áno, ale že má toľko energie, proste to bolo neskutočné, to má úplne preko... A to, že tak vyvára stále, hej, to ja som myslel, že tiež to niekto je to robí, alebo niečo. Ale naozaj s tou energiou... Meter, tú pracovnú dosku. Ale naozaj to ma veľmi prekvapilo, že proste ona vôbec nevyzerá, ona vyzerá, aký mala 40 rokov napríklad, proste, že aj tie tréningy, všetko, akože to bolo... To ma strašne milo prekvapilo. Ja som čakal oveľa horšie, ako priznám sa. Priznaj sa. No však ja sa priznávam. Takže, ale naozaj, toto ma veľmi, veľmi milo prekvapilo. Netreba ani opomenúť Hankin humor, ktorý áno, je naozaj ježiš, excelentný. Áno, sme si ale Robko tomto... má úžasný, tak ja som áno. bola šťastná. Čiže ste si áno, sadli tým zádom. Je to náš sarkazmus. To sa niektorí pýtali, že to sa tak normálne rozprávate. že áno. Mi niekto zareagoval, že sme sa pohádali. Ste sa, prosím ťa, daj to do poriadku. Hej, Peťo Modrovský, no Peťo Modrovský, Pepe mi ho, hej, že vy ste povedali, nie, to mi tak akože, za to zbavíme. Normálne, hej. No. Tak máme to v rodine, ja som rada, a Robko tiež, takže to bolo. A ešte musím ho pochváliť za to, že skutočne ako tanečník nemal tendenciu, aby vedľa mňa on vynikal. Že vlastne ozaj bol taký, že prispôsobil, samozrejme bol, vynikal aj tak, ale nemá byť ten druh takého, poznám to aj z herectva, keď niekto na javisku sa hovorí, že je na sebista, že iba na neho, tak Robko to nemá. On je skutočne ten, ktorý vie, že ten partner je tam, ktorý súťaží, tak sa musí prispôsobiť a veľmi, veľmi galantný, úžasný, šikovný muž. Áno, toto je to, že musia tí profesionálni tanečníci musia potlačiť svoje ego. A nie je to vždy. A vydvihnúť toho druhého spolu. Ja som tam vždy len do počtu, hej, to bolo vždy ono. Nie, vy ste pár, to je totálny základ. Ale zajtra to bude v novom čase, že sme pár. Áno, ale môže byť, čak povede. Áno, ja som zvyknutá, mne to nevadí. Je to v poriadku. Ale keď hovoríme o najbližších napríklad, videli sme aj fotky s vašimi najbližšími. Čo oni hovorili? Ondrej a Rola. Čo hovorili? Na mňa? Áno. Oni boli strašne pyšní. Oni sa tam smiali? Prečo sa smiali? Lebo Rola niečo asi v nejaké vtipné poznámky mali aj o mne. Smiali sa, ale myslím si, že oni boli radi a sú radi, že si to užijem. Moje deti majú predstavu, že ja som večne mladá. Ale vy aj ste. Uh-huh. A ráno by ste ho mali vidieť. Žešne som stala, ale na tom tréningu nič. A potom zase domov, no je to... Ale ja nemôžem, pretože by ma niečo bolelo, akoby že svalovica. A nemôžem, ale prosto človek zistí, koľko všetkých miest ma ani nevidel, že by mohli boliť napríklad na nohe. Nechápem, ale asi z tých topánok. No, ale keď sme trénovali, to nevadilo, ani pri tanci, ale ráno. Ale potom to rozchodím a je to v pohode. Tak som povedal, že odpočívať budem až v truhle a nie tu, takže som aktívna. Ja už som taká, že ja prosto neobsedím. To mala moja mama takú vrtulú v zadku a ja to mám po nej. Aj keď bola karanténa, ja som vymalovala celý dom, vytapetovala. Prosto nemám rada sedieť len tak nečine. Vy ste aj veľmi spoločenskí obidvaja. Budem vás teda dávať ako pár. Dobre. S kým ste si tak najviac rozumeli a komu držíte pest? My, povedz, Robko, Jankovi Tribulovi. Janko Tribula je úžasný, jeden optimistický, vtipný človek. Yeah. A myslím si, že to nie je o tom, aby niekto zatancoval tak, že teraz už môže ísť na súťaž profesionálnych párov. Mm-hmm. To je o takej ľudskosti, o humore, o všetkom. A Janko má všetky tieto vlastnosti má a je prosto úžasný človek. A som strašne rada, že som ho poznala. Teba tiež, ale to už nebude. Budem ho podpovedť tisíckrát. Ale môžeš. Áno, a som strašne rada, že som Robka poznala. Dobre. A jeho krásnu partnerku. Aj asi 150 detí, ktoré má. Viem o troch, hej? No ale o tých ostatných nehovoríš. Nie, ale má v tanečnej škole strašne veľa mladých, starých. Dokonca robí latinu pre ženy.
Iba pre ženy. No to o mesiac bude Hanka učiť, ešte dotrénuje niečo. Áno, potom... áno. Super, super. A takže Jankovi je ptáka a Miška Kocianová je moja a Vilda Šír, to mám hrozne rád. Uvidíme, ako sa bude vyvíjať ich tanečná púť v rámci Let's Dance, ale predsa len vám čo najviac dalo, alebo čo si najviac odnesiete z tohoto celého zážitku? Pre mňa je strašne príjemné, že som sa zoznámila s toľkými mladými ľuďmi, ktorí sú veľmi príjemní. A ja vždy som sa radšej obklopovala mladými, lebo väčšinou niekto, môj muž už tak mal, že neznášal vďaka mne, že som bola o 20 rokov mladšia, tak sa vlastne stýkal s mladšími ľuďmi a vždy hovoril, že už neznášal, že tí starí rozprávali o chorobách a čo ich kde bolí a neviem čo, že to je úplne iná diskuzia. Takže ja to mám rada, vidím okolo seba života schopných mladých ľudí, ktorí majú nejaký cieľ a robia tú prácu, že ich baví. Majú po väčšine sú výnimky, ktoré to nemajú, ale to je život, že sú pokorní k tej práci aj k tomu, čo robia, čo je veľmi dôležité v každej profesii. Myslím si, že v tej umeleckej ešte viac. A to si myslím, že je také akoby najväčšie, aj s tým celým štábom, pretože ja tým, že som 20 rokov vlastne viedla divadlo, tak ja viem, aká je to strašná práca, než to uzrie svetlo sveta. A že vlastne tí účinkujúci už zlíznú akoby tú smotanu. Ale za tým je strašná práca. Od všetkých zložiek, tam Peťko Modrovský sa angažoval strašným spôsobom. Od neho ľudia, Dominik, Silvinka, prosto Miňovi tanečníci. Úžasné, to sú proste tanečníci. Ja sa pozerám a hovorím, bože, čo sa dá s jedným telom urobiť? To je nepochopiteľné pre mňa. A skáču tam, ako keby boli z gumy. A celé to na mňa pôsobí, že to je fakt také nádherné. Takže to je pre mňa to plus, že som poznala pár bezvadných ľudí. Ďakujeme za opäť raz úprimnú odpoveď na všetky naše otázky. Aj skvelé, že myslíte na tých ľudí, ktorí sú práve v zákulisí. No pretože to je hrozne dôležité. Ja som aj povedala, keď som doniesla ten catering, hovorím, strašte si to, to nie je pre akože celebrity, to je len pre tú druhú stranu. Len pre vás. Áno, ktorí si to najviac strážili. Ale neviem. Veľmi milé. Ďakujeme veľmi pekne aj za tento pohľad, aj do zákulisia komplet celého Let's Dance. Držme vám palce obidvom, či už... Akože v tancovaní. Dobre. Aj v osobnom živote, jednoducho. Sme radi, že možno po Let's Dance sa ešte stretnete a budete si tancovať. Chystám tam. Však ja som počul, inštruktorku už máš novú, takže úplne skvelé. Konečne. A keď nebudem tanec učiť, tak aspoň ich pár rád do života im dám. A to je základ niekedy. To je dôležitejšie ako samotný kumš potom následne toho tanca. Ďakujeme veľmi pekne.